Dobrý deň. Už 26 dní na pokyn Vladimíra Putina ruské vojska, ruská armáda masakruje Ukrajinu. Ako dokážeme zvládať túto humanitárnu, materiálnu, utečeneckú, ale aj ľudskú krízu z krajiny? Utieklo už okolo 3,5 milióna ľudí. Slovensko-ukrajinskú hranicu prekročilo okolo 250 000 ľudí a o dočasné útočisko na našom území požiadalo okolo 40 000 Ukrajincov. Je to mimoriadna situácia a ja som veľmi, veľmi rada, že máme príležitosť na takú komplexnú diskusiu o tejto téme. Môžete nás sledovať na markizáckych TV, novinách.sk, môžete nám posielať aj otázky a ja verím, že naozaj táto diskusia bude pre vás rozhodne zaujímavá, pretože tu máme viacerých hostí. Som veľmi rada, že v týchto časoch prijal pozvanie premiéra Slovenskej republiky, patriot na Slovensko. Vy ste sa zatiaľ k tomu ešte oficiálne nevyjadrili. Už je tu, znamená to teda, že Slovensko je o krok bližšie k tomu, aby sme odovzdali náš obranný systém S-300 Ukrajine? V prvom rade je to tsunami, zažil som katastrofy v Pakistane, ale aj v samotnej Amerike, kde sa, dokiaľ sa spamätali vôbec, tak prešlo niekoľko dní. Príde kríza, vy pozvete toho človeka, on prevezme to velenie, tak ako sme to videli v Portugalsku, že dali teda tomu generálovi a generál to zobral, ale naozaj, že presne budú vedieť, aby vojna vypukla, ale ja som sa pravidelne pýtal, sme na to pripravení. Scenáre máte? Máme. Ukážte scenáre. No, od vás, ako toto, že možno vy ako premiér, ja chápem, že nikto si nemyslel, že tá situácia bude taká dramatická. Určite ste ani vy nekalkulovali, že toľko, ale premiér asi nedokáže fyzicky toto celé umanéžovať. Ani to nie je podľa mňa jeho úloha, pretože štát má tie dokumenty a tie sekcie a podobne. Ale ste povedali kľúčové slovo, tie tréningy. A ja si myslím, že o tom to je. To vidíme aj každá armáda, ktorá je vycvičená, je o mnoho úspešnejšia ako tá, ktorá nie je vycvičená. Ale napriek tomu došli. Skórne, to je dedina. Ochranný dážnik, bezpečnostný, a to je kľúčové. Ale ak dovolíte, zapojím aj Alinu súčasťou tejto hybridnej vojny. Ako to ty vnímaš aj cez dezinformácie, hoaxy? Naozaj Slovensko, dennodenne sme v podstate konfrontovaní s rôznymi informáciami, ktoré sú skutočne kvázi, ako by to nazveme, škodlivým. Ako sme si, a to je len jeden človek, takýchto ľudí určite sú desiatky. A som absolútne presvedčený o tom, demokracie, ktorá si prešla mnohými vládami, korupcie, aféry, rozklad, tak to k tomu len dopomôže. Pretože naozaj to môže, kde je vlastne tá hranica, ako rozlíšiť, či už škodlivý obsah dezinformácie a aby to nebola zase cenzúra. Čiže aj na báze nejakej Európskej únie, komisie sa tieto veci riešia. Áno, ja si myslím, že nám to všetkým, ako ste povedali. Je to, ktoré musí mať pochopenie. A preto my si uvedome, my sme súčasťou najsilnejšie Nemecko-Holandsko ho dlhé roky používa, takže som si istý, že ho dáme presne tam, kde je potrebné, aby bol a spustili nejakú vojnu. Nie my. My sme vôbec žiadnu vojnu nechceli. My sme od začiatku hovorili, chceme mier. Poďte rokovať, neprekročte tie hranice svojimi vojskami. Oni spôsobili vojnu. Oni rozputávajú vojnu a nám idú rozprávať, že my sa zapojíme do vojny. Veď oni sa zapojili do vojny a oni rozputali. Takže prosím, v tomto tiež majme tú súdnosť a nedovolme sa vtiahnuť do tej ich manipulácie, v ktorom sú oni majstri, ako sme v krajine, ktorú oni brutálnym spôsobom napadli, kde vraždia deti, vraždia matky, vraždia mužov, vraždia celú populáciu a my máme mať výčitky svedomia, že pomáhame Ukrajincom. Oni by mali mať výčitky svedomia a okamžite stiahnuť svoje vojska. Ja poprosím produkciu, aby... Okrem teda tej vládnej web stránky, čiže vlastne tam v podstate potrebujeme ľudské kapacity. Aj dámy naozaj... Henrich, pán Šucha, rovnako aj pán... Nie, ani nie, že Rýpak, ale človek chce stále proste nabalovať tie informácie a využívať príležitosť, že ste tu. Neviem, či ste zaregistrovali, ale ste povedali, že slovenský premiér, asi ste mysleli nejakého iného. Slovinský. Asi ste mi zle rozumeli. Ospravedlňujem sa. Nie, slovinský. Slovinský. Viete čo, nerozprával som o tom ešte s našim ministrom zahraničných vecí, ale veľmi zaujímavé podne, dopýtam sa ho. Ale ak dovolíte... Váš osobný názor? Ja by som sa toho nebál, ale je to naozaj na zváženie ministra zahraničných vecí, ktorý, keď si aj zoberiete, Slovensko tam malo dlhé dni našho veľvyslanca a bol ten z posledných konvojov, ktorý odchádzal, takže viem si predstaviť, že bude jeden z prvých, ktorý sa tam bude vracať, ale toto by som nechal na ministra zahraničných. Diskusii naozaj boli tu odborníci, premiér, zástupcovia humanitárnych organizácií, aj novinári, takže ďakujem veľmi pekne, že ste nás sledovali na našom portáli tvnoviny.sk. Relácia Vizionári sa končí. Vidíme sa opäť na budúce. Ďakujem, dovidenia.